Hrozne som sa o teba bála. To vážne? Nevedela som, kam si odišla, ani kedy sa vrátiš. Nevedela som, čo si mám myslieť. Ach, pozri sa na svoje šaty. Angas ma zhodil. No nie som zranená. Fajn, už si doma. Takže je po všetkom. Naozaj? Lordov som spacifikovala na teraz. Tvoj otec ich tam práve zabáva. Cez tmu a tmu, keď pôjdeme, tvoj úkryt nájdeme. A budeš nám tak tancovať, jak my budeme chcieť. Samozrejme, obe vieme, že stále ešte musí padnúť rozhodnutie. Čo je to? To je na uzmierenie. Upiekla som ho. Pre teba. Špeciálne. Ty si to upiekla pre mňa? Zaujíma ma príchuť. Ako sa cítiš? Trpký. Inak? Je tam divina. Zmenila si vôbec názor na svadbu a na to všetko? Už je to lepšie. Poď, zájdime teraz spolu hore k lordom zažehnať celé to nedorozumenie. Matka? Som akási malátna. Hrozne sa mi krúti hlava. Mama! Zrazu mi nie je dobre. A čo si o tej svadbe myslíš teraz? Merida! Pomôž mi do mojej komnaty. Viac doprava, to je ono, to je vlastne ono, ešte trochu viac, to je ono, dobre. Krásniku doľava, dobre, Tristor, to už stačí. Choďte odtiaľ, chlapci, nechcel by som vás trafiť. Moja kráľovná, trpezlivo sme na vás čakali. Milordi, ja som teraz trochu z formy, momentálne, ale všetko sa dozviete zakrátko. Teraz nás, prosím, ospravedlňte. Elinor, pozri, to je Mordu. Elinor, si v poriadku, drahá? Áno, je mi fajn. Chod si pekne pomstiť tú svoju nohu. Hej, počuli ste ju? Ja stále snívam sen, jak toho diabla zabiť mám. Len si dôkladne odpočiň, aby si sa z toho dostala, mama. A keď si odpočinieš, možno budeš o tej svadbe hovoriť aj trochu inak? Čo bolo v tom koláči? V koláči? Mama? Takže teraz im len poviem, že sa svadba ruší? Mama? Mama? Ty si medveď! Prečo medveď? Tá ohavná bosorka mi dala vadné kúzlo! To nie je moja chyba. Nežiadala som ju, aby ťa zmenila na medvedicu. Chcela som len, aby zmenila teba.